Každý plave svojím smerom a tlačí sa dopredu za vlastným menom. Píše sa rok 96, hodno sa zmenilo a vraciame sa späť. Jedni si mastia svoje peňaženky a stúpajú hore. Dozadu sa neobzrú a serú na to, čo je dole. Pešenice na ľuďoch sú drogoví díleri. Založili tovareň na živé mŕtvoly. Nový človek stresovaný nemá na výber. Tragať si dá drogu a žije celý v nej. Prepadnutý odpojedňou hľadá peniaze. Kradne a potom žije tej skúrnej extáze. Svoj biedný život prežije na záchytke, kde mu neostane nič, len modriny po bitke. Poctivý muž sa vracia z práce domov, za rohom ho čaká mladistvý s nožom, pod vplyvom drogy bodá do jeho tela a tak sa končí preňho krvavá nedela. Ukradnutý ový papu leží v sumraku a skurvysyn uteká do najvyššieho vlaku. Rodina smúti, ale nemá na výber, musí sa s tým zmieriť a vybrať si nový smer. To je tvrdá realita, tak prečo mám byť ticho? To je tvrdá realita, tak prečo mám byť kurva ticho? Je ticho. Prečo mám byť kurva ticho? Prečo mám byť kurva ticho? Politici sa ťa riešia ťažký problém a nezaujíma ich, kto je henten, tamten. Oni sa ťa riešia tie smiešné škandály, ktoré o niekoľko rokov skončia v kanáli. Po niektorých zase žijú v luxusnom byte a vozia si bavoráko v svoje tlsté ryte. Oni sa zmajú dvojitých si opiči, nech sa týchto strčia niekam do piči. V parlamente sedia a hrajú stoličku, nikomu nič nepovedia a namiesto toho na tyčku ich zákony sú stavné pre obyčajných ľudí. Bratia už